Noc múzeí a galérií patrí medzi jedno z tradičných májových podujatí. Zapájame sa doň pravidelne a každý ročník je jedinečný. Tento rok si sprievodcovia Turisticko-informačného centra pripravili pre návštevníkov kostýmové prehliadky zámku. Už počas dňa navštívilo náš zámok vyše 200 turistov a večer sem zavítalo takmer 70 hostí. V zámku sprevádzali dvorné dámy. Jedna z nich sa pripravovala na oslavu. Keďže 13. mája oslavila narodeniny Mária Terézia, tak sa v zámku konala oslava na jej počesť. Samotná Mária so svojím manželom Františkom Štefanom Lotrinským sa prihovorili návštevníkom v čínskej sále. Odtiaľ sa presunuli všetci do kaplnky, kde ich čakal nielen kapucín, ale i dvorná dáma, ktorá previedla hostí históriou kaplnky. Návštevníci nazreli aj do kuchyne, kde prevládal typický chaos pri príprave tradičných jedál. Práve sa nachádzame v pipičných priestoroch zámku, ktoré, ako môžete vidieť, slúžia na úschovu poľnohospodárskych plodín, zbraní a munície. Budík! Stávať! Robiť! Variť! Obed večeru! Marketérka má dneska aj narodeniny, tak budeme variť! Tu máš varechu! Voda, zelenina, zemáky, poklad, okážite. Jaké zemáky bude? No, čistí, čupaj. Tady nic nejde, nemáš nic, nemáš nic, nemáš nic, nemáš nic, nemáš nic, no, makaj, co sa flákáš, robím, šup, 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 aj vy. Ale to se mi jde, pán Zdíru. Zastáváme kolení. Tak co radio mám? No. Všetko tam je, zelenina, zemáky, pohni sa, nespíme, pohnem sa, makaj, áno, kúpaj jak Míša tú onú, polepku. No, daj to upočujem. Fuj, vylet, pane, znovu. Celým večerom sprevádzala návštevníkov dvorná dáma, ktorá spomínala na históriu nášho holíckeho klenotu. Tak týmto sa prehliadka našim zámkom končí. Ďakujeme za vašu návštevu a dúfame, že nás čoskoro znovu navštívite. Že prispievate k zveľaďovaniu nášho zámku. Ďakujem. Pre Československú regionálnu televíziu Mária Terézia, František Štefan Lotrinský a naše služobníctvo.